Premente všetky svoje topánky na pohodlnejšie s novými revolučnými gélovými vložkami Comfort od Volkmax. Sú navrhnuté tak, aby poskytovali maximálne pohodlie a minimálne sa opotrebovali. Neprehrievajú sa, takže udržiavajú chodidlá dlhšie v chlade a suchu. Gélové vložky Comfort od Volkmax pomáhajú znižovať únavu svalov a ich špeciálny dizajn je ideálny pre každú aktivitu, či už športujete, užívate si dlhé prechádzky alebo celý deň musíte stáť na nohách. Obsahujú až 60% gélu, ktorý chráni pred potením a má antibakteriálne účinky. Tvrdšia časť v oblasti päty absorbuje tlak a únavu chodidiel, poskytuje oporu klenby a zvyšuje stabilitu. Premente všetky svoje topánky na pohodlnejšie s novými revolučnými gélovými vložkami Comfort od Volkmax. Zavolajte hneď a v tejto špeciálnej ponuke získate gélové vložky Comfort od Volkmax s úžasnou 33% zľavou len za 9,90. Pozor, zásoby sú limitované. Vychutnajte si teplé mesiace v novej kolekcii Walkmax. V ponuke sú aj štýlové balerínky a mokasíny, ktoré budú rozmaznávať vaše chodidlá. Zaoblená podrážka vám poskytne maximálny komfort, prirodzenú chôdzu a lepšie držanie tela. Prinášame to najlepšie riešenie pre každý váš krok. Volkmax. Obuv, ktorú musíte mať.